Ešte to skúšal Aleš Hemský, ale jeho strelu zastavil Zdeno Chára. Posledné sekundy, kúk strednom pásme, rátajte s nami, Slovensko je vo finále! Slovensko bude hrať o titul majstrov sveta proti Rusku. Neuveriteľné veci sa stali skutočnosťou v Hartwall Aréne. Vladimír Vujtek, rozprávkový tréner pre náš národný tím. To sú chvíle, ktoré si treba užiť naplno. Česi budú bojovať o bronz proti domácemu Fínsku a naši nastúpia proti Rusku, proti ďalším favoritom. Ale tieto starosti nechajme na zajtrajšok. Do polnoci sa tešme z tohto úspechu, z tejto partie, ktorá postavila Slovensko na nohy, ktorá dokázala to tu v helsinskej Hartwall Aréne, čo sa nepodarilo pred 9 rokmi ani hviezdnemu výberu, možno najlepšiemu výberu, ktorý sme mali na majstrovstvách sveta. Vtedy nás do finále nepustili Švédi, teraz sme prešli cez český tím v Hartwall Aréne. Máme s Čechmi neuveriteľnú bilanciu na majstrovstvách sveta. V 2003 sme s nimi zápas o bronz vyhrali a v skupine sme v súboji o prvenstvo v 8-finálovej skupine dokázali remizovať. Teraz prichádza ďalšie víťazstvo nad českou reprezentáciou. Možno inšpirácia pre našich, aby sa každý zápas na každom turnaji s Českom hral len v Hartwall Aréne. Náš tým opäť potvrdil, ako je veľmi ťažké sa zhostiť úlohy favorita. V tomto stretnutí, či chceme, či nechceme, jednoznačne favoritmi boli českí hráči. Aj keď mali problémové stretnutia, jednoznačne boli favoriti. Náš tým... Už je tam aj Marcel Hosa na striedačke, aj Dominik Graňák. Zaslúži si celá táto partia medailu, ktorú už máme istú. Minimálne striebro. Je tam aj zväzový prezident Igor Nemeček, aj videokouč nášho týmu Igor Andrejkovič. Tie chvíle absolútneho tímového zomknutia, ktoré sme videli už po štvrťfinálovom vyradení Kanady, pokračujú. Hymnu si tam prišli vypočuť všetci. Ďuro, aj my ťa zdravíme. Pozdrav domov na Slovensko, aj od Branka Radivojeviča, od všetkých chlapcov. Neveriacky krúti hlavou Miro Šatan spoločne so Zdenom Chárom. Historicky tretia slovenská účasť vo finále. V Petrohrade sme podľahli práve českému týmu pri našej premiére. Boji o titul. No a v Göteborgu, ako to dopadlo, to už všetci vieme. Zopakovať to chce a môže táto partička, ktorá dala dokopy Slovensko tak, ako sa to už dlho nepodarilo nikomu. Aj keď v tomto stretnutí dal Miro Šatan dva veľmi dôležité góly, Libor Hudáček, ale presne toto isté sme videli v stretnutí Ruska s Fínskom. Malkin dal 3 góly, ale ruský tím bojoval ako jeden. A to isté môžeme povedať o našich hráčoch, kde, keď si zoberieme do úvahy ešte, že odohrali takto ťažké stretnutie s 5 obráncami, bez vyloženej veľkej taktickej chyby. Je to, tak ako si spomínal, niečo neuveriteľné. Michal Frolík vyhlásený za najlepšieho hráča na českej strane. Užíme si tieto chvíle, tieto pohľady, aj to, ako tí zranení hráči prišli a boli privítaní. To dáva nášmu týmu naozaj jednotku za kompaktnosť. Najlepšieho hráča na našej strane bude dekorovať minister školstva Dušan Čaplovič. No a kto iný ako Miro Šatan si zaslúži potlesk od Martina Škrtela, ktorého liverpoolskí priaznivci označili v tejto sezóne za najlepšieho hráča tohto tradičného klubu. Aj závan hokejového alebo futbalového úspechu priniesol šťastie hokejovým reprezentantom. Budeme v Hartwall Aréne bojovať o zlato zajtra o 8:30 tunajšieho, o 7:30 slovenského času. Teraz ešte po traja hráči na každej strane, pretože zajtra nebude čas na to, aby sa riešili takéto drobnosti. Zajtra si Slovensko príde po medailu. A kto vie, snívajme aj o pohári. Čo dokázala táto partia, to nás oprávňuje byť odvážnymi a možno aj neskromnými. Znovu sa vrátim k tomu. Obrovský favorit
ruský tím. Naši už medaily majú zavesené na krku. Ide o akú farbu, len budú bojovať a majú to všetko tak, ako doteraz tieto súboje, hlavne tento proti Amerike, proti Kanade, majú to všetko vo vlastných rukách. Bez nejakého absolútneho tlaku. Neúspešné petrohradské finále si pamätá z tohto týmu až trojica. Zdeno Chára, Miro Šatan a Michal Hanzuš. Bolo to v Rusku, teraz budú naši hrať práve proti Rusku. Numero 93, number 93, Petr Nedvěd. Petr Nedvěd, jeden z troch, prvý z troch najlepších hráčov na českej strane. Česi budú musieť nájsť v sebe dostatok vnútorného odhodlania v zápase o bronz, ktorý im tu pred 9 rokmi nevyšiel a znovu ich čaká veľmi ťažký súper, pretože Fíni sú doma namotivovaní na zisk akejkoľvek medaily. Ďalším hráčom z českej strany Petr Čáslav. A ešte sa vrátim k priebehu tohto zápasu. Druhá tretina patrila českému tímu, ale tak patrila aj druhá tretina v štvrťfinále v Kanade. Našim pre zmenu patrila úvodné a záverečné dejstvo. Tomáš Plekanec, český kapitán, uzatvára českú trojicu. A teraz by sa k tomu kobercu mali nahnať všetci naši. Aj s tým Marcelom Hosom, aj s Dominom Graňákom, a ešte aj s Kristianom Kudročom. A možno aj s Raščom Špirkom, ktorý odtiaľto musel chudák odísť bez toho, aby bol zapísaný na súpisku. Všetci tvorili tú perfektnú partiu. Aj Julo Hudáček, ktorý dnes nebol oblečený do brankárskeho výstroja. Slovenskí priaznivci, ktorí už v priebehu prvej tretiny kričali: my sme tu doma, tu je Branko Radivojevič, ktorého už môžeme vyhlásiť za majstra sveta v tešení sa na striedačke, ale aj na ľade. Jeho bezprostredné reakcie si už všimla aj švédska produkcia a často ho zaraďuje do vysielania priamych prenosov. Výkon Jana Laca, od toho sa všetko odvíja, od toho sa to všetko začalo a voľba Vladimíra Vujtka posunúť do pozície nášho golmana číslo 1, tohto muža, ktorý ešte pred 2 rokmi štartoval sezónu v prvoligovej detve, je absolútne oprávnená. Zdeno Chára, náš kapitán, ďalším oceneným hráčom, ale túto cenu by si naozaj mali prebrať asi všetci. Ale to si spomenul len Jana Laca, ale sú tu aj iní hráči, Hudáčkovci, Marcel Haščák. Kto by si, alebo on by si pred rokom o takomto čase pomyslel v Poprade, alebo aj v Košicách, keď už vedel, že bude hrať v finále majstrov sveta? Hral extraligové finále aj vtedy, aj tento rok, ale o tomto určite nesníval. Andrej Sekera absolútne zaslúžene uzatvára túto trojicu. Rozohral sa k takým výkonom, že ak by ich opakoval a pravidelne opakoval aj v NHL, tak by bol spoločne so Zdenom Chárom určite nominovaný na Norrisovú trofej. Aj pre Andreja, nech je to inšpiráciou pre ďalší priebeh jeho kariéry. Takisto pre Libora Hudáčka, ktorý vlastne svojim gólom spečatil náš postup do finále. Aj on, ak bude takéto výkony podávať konštantne aj naďalej, môže z neho vyrásť veľký hráč, ako aj z Tomáša Tatára, Juraja Mikuša a ďalších. Ťažko vypočítavať niekoho, aby sme na nikoho nezabudli. Víťazstvo vybojované aj pre Tomáša Starostu. Na jeho počesť si môžeme zaspievať našu hymnu.
majstri už teraz. Už v finále dopadne akokoľvek. To, čo slovenskí hráči spôsobili tu v Helsinkách, ale určite aj doma na Slovensku. Berie dých. Jedna hokejová fantázia. Fantázia paráda. Tervetuloa. Radosť slovenských priaznivcov aj hokejistov nepozná hraníc. Teraz ju ešte treba samozrejme športovo plniť, pretože nepatrí sa nejako radovať do tváre sklamanému súperovi. Ale tá chvíľa určite príde. Si zajtra môžu zopakovať náš helsinský bronzový úspech. Miro Šatan nielenže hrá. Dnes hral už 6. semifinále na veľkom podujatí, ale zahrá si aj 3. finále na majstrovstvách sveta. Zatiaľ má bilanciu vyrovnanú, 50%. Chceme ho dotlačiť k tomu, aby tú úspešnosť dokázal zvýšiť na 2:1. Slovenskí hokejisti pri počúvaní tej hymny zopakovali obraz, ktorý celý hokejový svet obdivoval v Nagáne, v olympijskom Nagáne, tak ako českí hokejisti vtedy dokázali prežívať svoje čiastkové neúspechy, ale predovšetkým obrovské úspechy. To teraz zopakovali naši. Poďakovanie slovenským priaznivcom. Tomáš Kopecký daroval svoju hokejku jednej skupinke najbližšie pri mantineli. Obrovský gejzír našej radosti, ktorý vytriskol naplno. Všetci si musíme túto chvíľu užiť a tešiť sa na zajtra. Slovensko zažíva víkend, aký ešte nezažilo. Národné hospodárstvo v pondelok, o jeho výkon sa trošku obávam, pretože po ťažkej nedeľnej finálovej noci bude nesmierne náročné podať plnohodnotný pracovný výkon. Nech už to finále dopadne akokoľvek. A my sa tešíme teraz na prvé reakcie od našich hrdinov, pretože tí si zaslúžia pozornosť v každom jednom ohľade. V